V základnej časti Národnej basketbalovej ligy žiačok v skupine Východ basketbalový klub Mladých Bardejov odohral 2 stretnutia doma a obe prehral. Dievčatá BKM v sobotu neúspeli proti Ružomberku, prehrali o 40 bodov, 71-111, po polčase 46-44. Vyšiel im akurát prvý polčas, po 20 minútach to bolo nádejné, viedli o 2 body. No v tretej časti zlyhali na celej čiare. 10 minútovku prehrali nečakane vysoko, 8-33, čo sa odzrkadlilo aj v záverečnom priebehu. O nič ľahšie to nebolo v nedeľu. Prehrali s Banskou Bystricou o 19 bodov, 59-78, po polčase 22-44. Aj tu po vyrovnanom úvode nezvládli tentoraz druhú štvrtinu, ktorú prehrali 8-31. Ako ste spokojní s vystúpením svojich zverenkyň? Myslím si, že to boli skôr, by som povedal, tak vyrovnaní superi, len naše prehry idú na vrúb nedisciplíny hráčok. A v momente, keď sme dodržiavali pokyny trénera, tak hráčky viedli, ale ako náhle podľahli čaru lopty a rýchlosti hry, tak strácali koncentráciu a vlastne hra sa rozbila a vlastne to viedlo k tomu, že sme prehrali tieto zápasy. Napriek tomu dievčatá v tejto súťaži doteraz dosiahli celkom solidné výsledky. Najbližšie o 2 týždne vycestujeme do Košíc, kde sa stretneme s 2 košickými družstvami, s Danaxom a Unionom. Vlastne sú to naše posledné súťaže v tejto súťaži, lebo my v ďalšej časti už pokračovať nebudeme. A čo sa týka perspektívy tohto družstva, tak to družstvo má svoju perspektívu, ale v prvom rade ja vychádzam z toho, že pokiaľ si neurobia poriadok v hlavách a nezačnú pristupovať k tréningom a k hre tak, ako to vyžaduje si tréner, tak nastane stagnácia, ktorá už myslím si, že šťastí sa ukazuje. A to vlastne bude možno znamenať aj pre niektoré hráčky z toho, pretože sa rozladia tak, že stratia chuť o basketbal. Aj tieto stretnutia, víkendové stretnutia ukázali na takú slabú koncentráciu a v niektorých momentoch až také individuálne prejavy, ktoré určite neslúžia ku cti kolektívnej hre. No práve to je to najhoršie, že tréner niečo naordinuje a vlastne hráčky v hre to ako nerealizujú a podľahnú vlastne tej individuálnej hre a toto je vlastne ten ich akože kameň úrazu, ktorý vlastne ich alebo zbavuje možnosti vyhrávať zápasy, lebo my sme prehrali zápasy spôsobom, ktorý za normálnych okolností sa nedeje. My vyhrávame o 8 bodov, 12 bodov, 20 bodov a my sme schopní stále prehrať zápasy a to spôsobom takým, že aj hádžeme lopty rovno superom do rúk a oni nám dávajú ľahké koše. Ako ste spokojní celkovo s dievčatami, s touto jesennou časťou súťaže? Veď máte v súťažiach aj niekoľko ďalších družstiev. No ja začnem od žien. Ženy momentálne skončili v druhej lige v tejto prvej časti na 2. mieste, kde sme prehrali úvodný zápas, kde nás na tento zápas vycestovalo iba 6 a vlastne 7 a 1 hráčka sa hneď v druhej štvrtine vyfaulovala, čiže vlastne zápas sme dohrávali 6 a super mal 15, čiže nás kondične by som povedal, že zložil. Ďalšie tieto kategórie v mladších žiačkách vlastne sa my iba len teraz stretávame, to poprvýkrát, takže hráme proti družstvám, ktoré hrajú už 2 roky, 3 roky, dokonca proti dvojnásobným majsterkám Slovenska, kde sme vysoko prehrali, ale na česť tým mladým dievčatám patrí to, že vlastne o 2 týždne v Krompachoch vyhrali zápas. Čiže aj prehra 214-0 neznamenala ich psychický zlom, čo ma veľmi potešilo a tak ako povedal tréner Dudinský, keď kaučoval zápas v Rožňave, lebo ja som bol so ženami v Košiciach, že vycítiť ich napredovanie, to hovorím, to hre je veľmi pri srdci. A ešte ako čo sa týka tých dievčat, ktoré dneska vystupovali, oni sú to mladšie dievčatá, hrajú proti starším. My a Unión Košice sme najmladšie družstva v súťaži, že nastupujeme s 99-kami a v 99-kách dá sa povedať, že zatiaľ robíme prím.
Po základnej časti Bardejov končí súťaž. Do celoslovenskej nadstavby postúpili po 4 družstva z oboch skupín, z tej východnej Svit, Ružomberok, Danax a CBK Košice.